Karin Hajdu. Naraz, keď ja si tento mobil kúpim. Mami, ty si ho nemôžeš kúpiť. Tebe by sa ráno neodomkol, by ťa nespoznal. A Petrom Cmoríkom. V hudobno-zábavnej show. Do troch rokov som okolila, prsia po zem, rozumiete ma? Či zaspievam, mami? No to si písne zaspievaš, aj duchoňa. Vtip za stovku. V piatok o 20.40 na Jojke.